Kde ideš? Part 2. Viem, že som v minulom videu ani nedal intro ani názov, že sa to robilo rýchlo, ale... Sme to robili prvýkrát, teraz to natočujem bez toho. A dneska by sme chceli dokončiť ďalšie levely, takže prvý ide... Tomato si zahrať 5. level. Base after base. Ja sa bojím, že som to zomrem. Ja mám horší. Máš Candlet Go. Ja viem. Máš ešte ale niečo predtým, či už nie Candlet? Candlet Go budem mať. Ty si dáš potom jumper. Keď nebudem náhodou vedieť, zahrať do hračku. Okay. A potom time machine. Ja to robím bez samostatné židele. Alebo aspoň začneme teda. Ale ja som chcel robiť, že budem... Nie, ja som stíšil hudbu hrať bez... Ty si tam umrekám o tom coin. Ty si stíšil pre coin. To musíš umieť. Pomáš, poviem ti radu, ešte tu jeden coin. Ok, idem na to. Radšej to daj pravdu, lebo ja mám nejaké prekliatie. Nebo, tomato. Čo? To je lag. To bol lag. Je to lagnuté. To je base after base je lagnutý. Môžem si povedať prečo. Tento level som dal nejakých 8 pokusov, že som to bol prvýkrát. A prvýkrát mi to trvalo veľa. Ale je to prvýkrát som bol začiatok. Aj presne. Aký tvoj klasný vrchý? Som to dal na prvý pokus. Ja som to dal na... A Candlet Go tiež ja. Ja to dal na... Vezmeme ešte tretí coin, to sú fakt easy coiny, čo ti len zľahčujú čas cesty, že? Tak to teraz umrem na získal sa. Dokončil som coiny. Super. Tak teraz idem na Candlet Go, to bude výzva. Ten skok je hrozný. Keď hráte Candlet Go a neviete to dať, tak uvidíte, že to je strašne na spajku. Kto ešte nemá Candlet Go dokončené, dajte like. Ale kto ho má, tak či tak dajte like. A kto nemá rád tieto skoky tiež. Nezabudnite dať ešte like a odber. A keď vás baví náš content, tak dajte odber. Keď sa vám nebude zase tak moc páčiť, tak môžete kedykoľvek zrušiť. Hoci kedy. Tak nás to podporí, a keď máte sa odberateľov a máme nejakých tam odberateľov. Všetci traja A dúfam, že pribudne nejaký nový odberateľ. Keď to budeš práve ty, tak nás v tom veľmi podporíš. Nice, máme Candlet Go.
Další děda tomato a to je jumper. Ups. Kdybyste vás zajímalo, protože jsme stíšili hlasky, to proto byste lebo minulom videu nás vůbec nebylo počuť. Protože jsme mali velký hlas. Lebo bol velmi hlasná hudba. To neskače prostě. To nebylo hudba. Jak chlapci. Já se to říkám. Jestli o tom Warcraftu robil jako mladší, tak těž video, že konečně dohrál jumpera. To je taký fun fact. On se kouká na své staré videa, ale to byl taky tráfný, že ty jsem Triple Spike. Já jsem tak věděl, že Triple Spike zkazí všetko. Nevadí, proto mají ten rekord. Mám zjátko. To bude hrozné. My budeme natáčet i na Playku. Minecraft budeme natáčet. A nezabudnite sa pozrieť aj na ďalšie naše kanály. Na kanály Tomato a Craftblock. Tomato a Craftblock ešte nemá. Ani Tomato zatiaľ nemá. To, čo skoro by mali výjsť. Vlastne akože mám kanál, čo je tento. Aha, ale zase to sú náš kanál. A zase sa pozrite aj na kanál Tomato ako samostatné, aj Craftblock. Budú na týchto kanáloch vychádzať aj hry. A potom, keď vyjdu, si ich môžete vyhľadať. Mali by výjsť čoskoro. A nezabudnite dať potom like a odber. Toto neskáče. Neviem, prečo je to dlhšie, akože ja neviem. Lebo je to nový mobil, tak ešte je to lagnutý mobil. Nie, nový mobil, ale nová obrazovka. Nová obrazovka, to je hrozné. Asi to skončíme, že sa to... To bolo to extrémne. Že... asi zatiaľ ani nie. Takže to dáš všetko. Craftblock. To máš, že... On sa tak nevolá, vidíte, on sa volá... Aj Tomáš sa nevolá tento. My ho voláme Sepko, ale on má punktu dobré zaujímavé. My tohoto voláme zase Tomáš. Áno. A hovoríte, má také extrémne punkty. Aj Sepko má také zaujímavé. Aj Tomáš. My máme také spolužiakové jaro. Takého? No, ideme teda na mašinu. Nie. Takže toto je konec videa. No ešte na Jumper. Jumper sa nám nepodarí. Ešte poďte na Jumper. To je posledný pokus. No posledný nie. To vypíname. Posledný nie. Musíme to dokončiť. Pokračujem. A ešte raz ďalej môžeš hovoriť o tom. Takže, a toto je asi posledný pokus, že Craftblock. A myslíte, napíšte do komentárov, čo by ten Nero mal s nami hrať. Aký je geometr? Ale hovorte mu bubo. A není moc dobrý geometr, než player, ale tento bobo je hrozný. A to není moc. Takže to je konec tohto videa, čaute.